Práve sem vkladáme druhé morča a beží. Proč ich chuť zaujíma šikma ulička, to neviem. Dafne, Daria. Ale tam máš mrkva. Máte iba mesiac, ja viem, ale už ste to prešli. Obidve, poďme. Dafne, ty už to prešlo 2-krát. Daria. Dívajte sa, aká je tá dráha dlhá, oni to musia prejsť. Odmena bude ísť domov. Poď, poď. Poď. Poď, pôjdeš domov. Poď. Šup, šup, šup. Poď. Vstup donútra. Štup. Poď donútra, nehryz to. Poď. Vodí. Neboj. Neboj, kam to bežíš? Už tam bola. Otoč sa Dafne, kam ti ju to zaviezla Daria? Dafne, poď. Dafne. Otoč sa Daria. Je tu Nina, Mia a ja. A Daria a Dafne. Prosím ťa, Daria, to zvládneš. Poď. Ty to máš zákaz. No. Poď. No už idú. Už sa blížiš. To dáš, poď, vodí. Vodí. Počkaj. Tak morčatá sa nevedia dohodlať. Neboj. Nesmiete. Poď sem, Daria. Nesmiete.